Celé sme to začali robiť preto, aby sme tú krásu, s ktorou pracujeme, čo sú knihy, ktoré považujeme za výnimočný produkt, výnimočnú vec, aby sme ju dokázali prinášať aj tam, kde to možno nie je také samozrejmé, alebo kde tie podmienky nie sú jednoduché. Niektorým deťom, ktoré ešte nevedia čítať, možno dobre padne, že im niekto starší prečíta nejakú peknú rozprávku. A zase naopak, niektorým starším, ktorým sa možno už ťažšie pozerať na písmenka, veľmi dobre padne, keď im niekto z detí alebo niekto z mladých prečíta nejakú knihu, ktorú by si chceli prečítať, ale ktorú už nemôžu. Okrem toho, že sa niečo naučíte z tej knihy, tak sa niečo naučíte aj zo života toho druhého človeka. Môžete získať priateľstva a môžete sa takto veľmi pekne obohatiť. To učenie sa trpezlivosti a možno aj takej tej pokore pri počúvaní starších je takisto výhodou toho stretnutia mladšej generácie so staršou generáciou.